Ahojte priatelia, chceme vás pozvať na Awakening Slovakia, ktorý bude v Košiciach 9. až 10. októbra. 9. budeme na ulici v Košiciach, budeme robiť evangelizácie spolu s rôznymi spoločenstvami v Košiciach a v sobotu celý Boží ľud sa stretneme, ktokoľvek môže, v multihále vedľa Hornbachu v Košiciach na Awakening spolu s tretím dňom, Timoťákmi, SP, Hillsong London, ale hlavne tam pôjde o to, že túžime vidieť Boží sen na Slovensku, vidieť, ako ľudia sú zachránení, ako žijú pre Neho, ako ľudia poznávajú, že Pán Boh je naozaj láska. Tak vás veľmi pozývame 9. a 10. októbra do Košic. Ktokoľvek z vás má srdce pre Božie veci, medzi Božím ľudom, medzi Božími deťmi a tam, kde Pán Boh naozaj chce vidieť svoje kráľovstvo, čiže medzi nami, tak ste vítaní. A my sme tu taký prípravný tím a každý je tu šťastný z toho, veľa práce, ale tešíme sa, že to bude špeciálny víkend v Košiciach. Pán Boh vždy má niečo nové pripravené, tak pozývame, tešíme sa na vás. Neviem, či chlapi chcú niečo dodať. Ja by som povedal iba toľko, že tam nemôžeš chýbať 9. a 10. október, začne to v piatok okolo 3. pred vedeckou knižnicou a určite do nich svojich kamarátov a pozví tam svojich spolužiakov, ktorí potrebujú Ježiša a tých je určite veľa. Vidíme sa tam. Čaute! Tak to je všetko. Čaute!